Serus farmári, ja vás zdravím pri ďalšom videu z Red Farming Simulator 22 na našej európskej mape. No a sme tu pri sliepočkách, ideme, no najprv musím naštartovať ten náš elektrovysokozdvižný vozík. Dáme nabok tie vajcia, nie je tu voľné miesto na ďalšiu paletu. No a pôjdeme sa postarať o tú našu trávu. To znelo divne. Pôjdeme pohrabať túto topole. To znie lepšie. No, včera farming nebol. Včera vyšlo video z City Skylines a no, ako som čakal, nemalo to až taký úspech. Samozrejme, že tento kanál je a bude zatiaľ zameraný primárne na Farming Simulator. A keď sa občas možno ukáže nejaká hra, ktorá mi príde zaujímavá a ktorá ma bude baviť, tak by som možno natočil nejaké jedno, dve videjka. Možno vás niečo bude baviť tiež, alebo vám to dá, ja neviem, nejaký návrh si tú hru možno kúpiť tiež. Možno vás niečo takto zaujme. No a ja by som teraz hlavne chcel zobrať tohto nula, lebo ja som ho minule umyl po videu. Taktiež som umyl aj John Deere. No, zapnem si majáky a zbehnem do obchodu, mal by som tam mať... Jasné, to je srný proste. Jak tá srna vyskočila na ten traktor. Ale jak to auto prešlo rovno pomedzi nich. Tak toto ma to nikdy neprestane udivovať. No, ja som chcel povedať. Že idem po tú zhrabovačku. K tomu City Skyline, no myslím, že viac sa netreba vyjadrovať, proste... Dal som tam jedno video, vidím, že nie je taký záujem, no možno ako by som chcel, aby bol. Čiže to zbytočne nebudem točiť a zbytočne míňať čas na tú hru, keď môžem namiesto toho radšej natočiť farming, ktorý vás baví, ktorý samozrejme baví aj mňa. Čiže to asi tú City Skylines hru proste nechám tak. No a raz za čas, keď sa ukáže možno niečo zaujímavé, možno nejaká rýchla hra taká, že by som natočil jedno, dve videjka, ukážeme si hru, prípadne keby vás zaujímala, tak si ju môžeme natočiť nejak sériou, nejak viac videí. Ale ináč nie, budeme hrať primárne farming. Tak toto by som chcel opraviť, keďže som to kúpil použité, ale nie je to moc ničené. Asi to moc nepoužívali. Tak ideme na farmu. Ideme rozbiť to seno a potom musíme kúpiť tú zhrabovačku. Máme teraz celkom dosť peňazí. Taktiež, no, ja tam teraz budem pestovať ten cirok, ale z tejto repky, keď spravíme olej, tak z toho by malo byť tiež dosť peňazí. Nejaký olej by sa tam ešte mal robiť z tej slnečnice, lebo tam sa neminulo úplne všetko. Tam, keď som naposledy vyberal ten olej, tak ešte tam bolo nejakých pár tisíc litrov tej slnečnice. Čiže no, ešte tam bude nejaký olej, nebude ho veľa, ale bude tam. Škoda, že upravili tie skleníky, že už nezarábajú toľko, ako zarábali kedysi. Lebo to sme prišli o značnú časť príjmov. No ale taktiež už nežerú toľko vody ako kedysi, čiže už nemáme také výdaje. No, môžem rozložiť túto rozbíjačku sena. A... No, to môžem zapnúť. Ja som to minule dokosil, ešte som to obkosil celé okolo tých krajov. Tie majáky by sa mohlo byť, možno zbytočne mi tu neblikajú. No nič, dáme si teraz taký rýchly timelapsik a potom pôjdeme kúpiť zhrabovačku a zhrabeme to. A pôjdeme to samozrejme balíkovať a zbierať balíky.
Aha. No a ja myslím, že by sme mohli rovno odložiť tú rozbíjačku, keď vieš, čo robí. Alebo, čo tam robíš, peso? Asi tam niečo mal. No a musíme kúpiť tú zhrabovačku. Dob. Jasne, kúkam po blúdoch. Tu na ráper. No, tu som hodne hodí tú rozbíjačku, ale asi ju hodím niekam sem. Máme tu obrovské garáže. Môžem asi rovno otvoriť toto tu. Vlastne to pootváram všetko a budem to využívať normálne v garáž. Ono sa to tu pekne vojde k tomu konstrukovaču. Paráda, dokážem to spustiť aj bez toho, aby som to rozložil. Dobre, ale viem sa k tomu dostať teraz. Tak. No a my by sme mohli pozrieť teda ten tú rozbíjačku, čo tu máme, zberač na kamene a malú sejačku, nič pre nás. Žátkovače. A ja by som asi kúpil nejaký tento, ty koľko za to 110 tisíc, tu kde sme. Tu na ten výkon stojí 52 tisíc, ale to je zbytočné, mne by. To je zase asi moc malé, no. To nič, a toto je tiež moc malé, ale toto by som kúpil, stojí to 19 500, v podstate 20 000. Dávaj head. Ja sa môžem ísť preto do obchodu. Behol ďalší den v hre zbehol. Ale mám nastavený ten čas na 10, tak to je toľko rýchlo. Paráda, aj jo, to dosial čirok na to druhé pole. Že budeme môcť odložiť, umyť odložiť penda a potom teoreticky, keď to trochu povyrastie a vyjaví sa tam, vyraší tam tá burina, ten level, tak by sme to mohli aj postriekať herbicidom, len ja neviem, či mám to z herbicídu, či náhodou nebude musieť nejakú tú paletu dokúpiť, alebo IBCčko, neviem, chcete, čo mám tu na, tu nie je tiež nejaký. Toto je hnojivo. Tak mi nevadí, no. Tak dokúpim nejaké IBCčko alebo nejaký Big Bag s herbicidom. Sice neviem, či tam nie je v Big Bagu iba hnojivo. Herbicid asi tam nepredávajú. Tak IBCčko, to je jedno, proste dokúpim a hotovo. No a s touto zahabovačkou by to malo byť dosť rýchle. Predsa len to má širší záber. No a potom už iba zbalíkovať a pozbierať balíky. Môže raz ďalšia tráva, ktorú už budeme dávať na tie balíky siláže asi. Lebo myslím si, že toto seno by nám malo vystačiť. Neviem, ste koľko bude balíkov, ale že by nám malo vystačiť. Pri najhoršom nebudeme musieť nejaké potom balíky dokúpiť. A nemusel som ísť tu na cez farmu, lebo aj tak to musím obísť. Tie majáky zbytočne blikajú. To rozložiť a tak by som to prešiel dvakrát takto po šírke a potom len jazdiť dĺžku. No. Teraz tak, aby som sa nechytil o tú hampu rovno. O, jak parádne to ide. Ono by to malo mať teraz asi taký záber, jak aj tie kosy mali. Alebo možno trošku užšie to je, ale to nevadí. Proste párkrát prejdem a bude to hotové. Ale začína sa nám smievať, že ja ešte trošku možno počkám. A pôjdem vyspať, neviem, či mne trebalo odložiť toho penda. Tam je na tom poli, ale tak ten počká, on nikam neutečie. Už položíme dole.
Ja som zvedavý, koľko balíkov z toho bude. To pole bolo, tuším, aj pohnojené. Predtým aj povápnené. O, neviem, kamene, či som tu zbieral, alebo nie. Ale tak malo by tej trávy byť dosť, no tak uvidíme. Môj odhad je nejakých 30 balíkov, že by tu mohlo byť. Či tu bude toľko, no, tak zvedavý. Tak, idem tu teraz po dĺžke. Ono to bude určitý chles týmto. A musím potom prísť na to, či sa na tom balíkovači dá prepnúť, lebo on automaticky to dáva do tých polí a robí z toho siláž. Ale vie to robiť aj slamu, čiže teoreticky by mal vedieť normálne aj seno robiť, bez toho, aby ho hneď dával do folie na siláž. Možno, že to už hraberie automaticky, že keď tu je seno, tak už z neho siláž nejde spraviť. Že to robí iba z trávy a balí to iba trávu do tej folie. Zvedavý, jak to majú vymyslené. We'll be right back.
trávičku. Už mi veľa nechýba a rozmýšľam, či to stíham aj pobalíkovať, alebo si to necháme na ďalšie video. Ale asi to necháme na budúce, lebo predsa len mám tu už skoro hodinu záznamu, ja viem, že niečo zostrihám, že niečo spraví ten timelapse, ale nechcem, aby tie videá boli zbytočne veľmi dlhé, lebo nikoho nebaví predsa len potom 40 minút kúkať. Čiže radšej kratšie a častejšie. Tak, toto si môžeme odložiť. A no, dajme tomu, že na dnes bude dosť. A zvyšok spravíme o ďalšom videu. Dúfam, že vyjde zajtra. Chcel by som to stihnúť tak, aby to vyšlo ešte zajtra. No a ten pes, čo robíme pri tým hroznom, zas ošikuje to hrozno. No. Potom budú fajnové juicy z toho. Každopádne vám ďakujem za sledovanie tohto videa. Ďakujem za každý like, za každý komentár, za každý odber, ktorý ste tam čapli. Ak ste ho tam ešte nečapli, tak akože bolo by na čase a bol by som rád, keby už práve teraz si ťukal na ten odber. Áno, dávaj. Výborne. Dúfam, že si to tam dal. No a my sa vidíme pri ďalšom videu. Čaute.